Takže čaute ľudia, dneska tu máme zasa kvíz. Spravíme si to ako minule, iba jedno. No dúfam, že nebudem taký sprostý jak minule, že som také ľahké veci nevedel. No neviem, ideme vyskúšať. Len sa to zase dlho načítava, že dáme si kultúru prvú. Ktoré z týchto japonských jedál sa pripravuje z octovej ríže a často sa k nemu podávajú surové morské plody. Kari, sushi, šate alebo wok. No asi sushi. Áno, sushi. Takže, tak. Vedel som, že to je sushi, však to jedám skoro vždycky. Mám rád sushi. Zemepis. V ktorej krajine sa nachádza mesto Pingqingzhou, ktoré je na zozname svetového dedičstva UNESCO? No, znie to tak čínsky, takže asi v Číne. Áno. Dáme si športy. Nebudem vám hodnotiť, možno niekedy inokedy. V ktorom štáte sa predstavil Gary Cahill? No, vo futbale kvôli obrázku viem. Áno. OK, takže kultúra. Čo je ranč? Oblečenie, hudobný žáner, mexické jedlo, plocha pôdy a na chov pasúcich sa hospodárskych zvierat. Toto farmár Tomáš by mal vedieť a ja viem. Je to plocha pôdy na chov pasúcich sa hospodárskych zvierat. Že by som to dnes dal bez chyby? Uvidíme. Kultúra. Kde by sme našli veľkú sfingu? Etiópia, Turecko, Egypt alebo Grécko? Egypt. No dobre, ja už som sa zlákol. Dobre. Ale more, čo je zás? Šícaj do faka. Choď preč. Nie, ja som preskočil mimo. Kultúra. Z čoho sa vyrábajú hranolky? Zo zemiakov, to každý dement vie. Ktorý z nich je človek, ktorý striha a upravuje vlasy ako povolanie? Kaderník. A to čo je za ľahké otázky, more? Však to je jasné, že budem vedieť všetko. Toto je čo? Spoločenstvo. Teda spoločnosť. Čo vyrába spoločnosť Lind? Čokoládu. Hej, tých zájcov som dostal raz na Veľkú noc. Boli dobré, ale zuby ma z toho boleli, lebo to bolo moc sladké. Dobre, sme späť, mali sme reklamu a to som proste nemohol nejako vypnúť, takže už sme naspäť. Kino. Ako sa volá šedobiela to neviem prečítať. Domáca mačka, ktorá neustále naháňa myšáka. Nemá to byť myšiaka, ale dobre. Jerryho. Je to Tom. Konečne viem rozdiel medzi nimi. A že vraj tá mačka sa baví s Jerrym, ale naháňa ho stále, lebo nechce, aby ju vyhodili. Neviem, či to je pravda, ale možno hej, možno nie. Kultúra. Ktorý vták je národným vtákom Dánska? No, vidím to na obrázku. Takže je to asi bernáška tmavá. Nie, bože, to je labudeň, to mi chceš povedať. Farmár Tomáš sa pomýlil. Nevadí, no tak zase som to pokazil. Kino. Ktorú herečku môžete vidieť na obrázku? To je kto? To je Emma Watson, nie? Dobre. More, choď do faka s takýmito vecami. Toto je čo, kozmetika? Nie, spoločnosť. Ktoré plemeno psa bolo vyvinuté predovšetkým pre lov na území Spojeného kráľovstva? To je Beagle, sa mi zdá. Dobre. Toto je čo? To neviem. História. Čo spôsobil, že sa Titanic ponoril? Či potopil? Zrážka s inou loďou? Nie. Bol zasiahnutý torpédom? Nie. To bola tá druhá loď. Výbuch? Nie. Zrážka s obrovským ľadovcom? Ale však mohli by mi to dať aj ťažšie otázky, však to čo je? Spoločnosť. Ktorý vták žije
vnútri nástenných hodín. Kukučka. Sme tu mali reklamu, nevadí, pokračujeme. Kino. Ako sa volá tento zelený zlobor z rovnomennej počítačovej animovanej komédii? Timon, Shrek, Bob alebo Stitch. To je Shrek. More, nedávajte mi tu furt. Čo je toto? Jaký poklad? Ja to ten gamble. Dáme. 1. Aspoň. Dobre, dal som to. Musíte dať za to like na video a odber. To je komédia, sa mi zdá. Nie kultúra. V ktorej krajine sa nachádza múzeum ľudského tela? Tak to nemám šancu vedieť. Ale myslím si, že je to Holandsko. Yes. Tieto ešte preskočíme. Takže ideme na kino. Ktorá z postav sebe vražedných Čo? Prečo to je taký čudný zvuk? Teda, tak znie to čudne. Sebevražedný oddiel 2016 bol pôvodným povolaním psychiatr. To bola Harley Quinn. Neviem, prečo je tam aj na obrázku Dorothy. Toto je čo? Príroda, sa mi zdá. To by zase mohol vedieť ten, čo leze po strome, Tomáš. Ako sa volá mladia koňa? Kobila. Nie, to je žriebe. Kobila je žena. Kohúta. Či nie kohúta, Doriti, koňa. Kultúra. Ako sa nazýva jeden z najznámejších Pokémonov, ktorý vyzerá ako žltá myš? Pikachu. Squirtle bola korytnačka. Spoločnosť. Čo je abakus? Záhradnícke náradie, kuchynské náčinie, válcha. To je asi staré počítadlo. No, dobre. Neviem, či som to aj v škole nepoužíval kedysi. Dobre, zas tu bola reklama, však tu je viac tých kokos reklám, jak tých otázok. Dáme si toto, neviem, čo to je. Vyriešte čo najviac matematických, ježiši, nie. Rovnic. Majte na pamäti, že čas je obmedzený a obťažnosť sa bude postupne zvyšovať. 9 minus 2 je 7. 3 plus 8 je 11. 4 plus 8 je 12. 7 plus 2 je 9. 12 minus 5, počkaj. Nie, 7. 17 minus 3 to je 14. 13 plus 5 je 18. 17 minus 19 to je minus 2. 5 krát 5 je 25. 8 deleno 2 je 4. 9 krát 1 je 9. 5 krát 5 je 25. 9 minus 10 je minus 1. 7 krát 8. Počkajte. 56. To je 66. Ja ešte 7. To je minus 14. 4 krát 2 to je 8. To bude 60. Nie, 64, dobre. 2 minus 4 to je minus 2. Nie, to som nestihol. Dobre. Ale stále som toho celkom veľa vypočítal. A dáme si posledné. Príroda. Do ktorej triedy zvierat patrí kája? Z toho sú asi tie vtáky. Takže vtáky. Dobre. Dobre ľudia, to je všetko. Takže čaute a ahojte.